Martin, čau, servus, čau. Ahoj, ahoj, toto CDčko ja mám doma, takže môžem ho prečítať. Karol Pajer, utajený hrdina, zhudobnené básne, hudba Martin Harich. A teda veríme, že niektorí ľudia sú zorientovaní, niektorí možno nie, a tak nás zorientuj, že čo toto je. Je to taký náš slovenský Schindler, o ktorom akurát nikto nenatočil veľkofilm. Je to tak, ako je na tom albume napísané, utajený hrdina, ktorý bol učiteľom počas vojny a pomáhal židovským deťom. A okrem toho, keďže nebolo Instagram a Facebook, tak písal básne. A tie básne sa ku mne po rokoch, po 10 ročiach dostali takou úplnou náhodou, nenáhodou vďaka Múzeum Slovenského národného povstania. A ja som ich skúsil zhudobniť. Bolo to neskutočne jednoduché, pretože tie slova hovoria za všetko. Nech sa páči, Martin Harich. Bol tichý večer, mlkvý v spánku, mesiac sa vlieko len tak na polo. Noci som spieval uvítanku, tak toto ešte nikdy nebolo. Nebesá boli dnes také jasné ako kedysi, keď sa v nich strácali z dohľadu holuby a opisy lásky. Čierno-biele obrázky, položené otázky nedoleteli tam, kam mali. Boh sa už cíti v tomto svete malý. Bolo ako v chráme, tak ticho ako ešte nebolo. Len o tom nepovedzte mojej mame, ak pôjdu okolo. Nebesá boli dnes také jasné ako kedysi, keď sa v nich strácali z dohľadu holuby a opisy lásky. Čierno-biele obrázky, položené otázky nedoleteli tam, kam mali. Boh sa už cíti v tomto svete malý. Nebesá boli dnes také jasné ako kedysi, keď sa v nich strácali z dohľadu holuby a opisy lásky. Čierno-biele obrázky, položené otázky nedoleteli tam, kam mali. Boh sa už cíti v tomto svete malý. Ešte nikdy nebolo nič tak jasné. Ako to, že na nebi každý nájde kus básne. Ešte nikdy nebolo nič tak jasné. Ako to, že na nebi
trpí. Každý nájde kus básne. Ďakujem veľmi pekne.